Ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude reagovanie na môjho obľúbeného youtubera, čo urobil hodnotenie kanálov a bol som nejakou náhodou v jeho YouTube videu, takže poďme si zareagovať. Hell yeah! Volám sa na YouTube MC Pili. Dick More tu urobil video o mne. Áno, presne tak, spravil som video o neho, takže som zvedavý, čo na to povie. Čaute ľudia, dneska tu máme legendu. Prečo každý používa toto tu také square pattern proste pozadie? To používa reálne každý. No veď, lebo akže ja som to videl u ďalších youtuberov, tak som to spravil tiež. Takže preto. Takže ja ti neviem na toto odpovedať. Úplne štve. Má to každý jeden dokumentárny kanál proste v pozadí. Do československého YouTube, dá sa povedať. Ty tam píšeš niečo v pozadí, alebo? Ne, ja tam práve, že proste to má byť taký efekt, ktorý proste má signalizovať proste, že jaký je ten text, že akože to je, píšem ho teraz. Čo je za zvuk? Studia Montevideo. Nie, máš hrozne nudný zvuk, ako na tvojom mieste by som bol ako viac živý, kámo, uvoľni sa! Čaute ľudia, dneska si ukážeme Pracujem na tom práve a budem sa to snažiť robiť. Studio Moon TV je jeden z najznámejších slovenských youtuberov, nad milión odberateľov a v tomto videu sa dozviete, že čo stalo za jeho úspechom a čo môžete preto urobiť aj vy. Poďme sa naučiť z jeho chýb a z jeho skúseností. Vidíš, hneď je Kámo, dosť dobre si to povedal a berem si to úplne osobne, takže jo, dík. Chce to video iné a ty proste... Dneska to bude dokument. Vidíš, proste robíš veľké prestávky, ako ľudí budeš nudiť, jo. Hej, no na tom už pracujem, takže... Yes. Čo povedal o mne Moon, verím si to s veľkým nadhľadom, takže už tieto chyby nebudem opakovať a vidíme sa od ďalšieho videa. Zatiaľ čus!